Takže čaute rockery a rockerky, moje meno je Rockstar a dnes pokračujeme v Minecrafte. Takže dneska sa chystám urobiť niečo pivnicu alebo niečo také v tom smysle. Potom ešte aj lopatu. No. Tak. Urobíme si tam nejakú miestnosť. Musím celkom ešte zobrať rebrík. Takto. Musím si zobrať torčky, lebo absolútne nič nevidím. Dobre. Mám 6. Nejde mi to, mám, dobré, takže si tu dáme rebrík. Tak. Ešte tu tento. Ale ešte mi to nevystačí, takže sa budem musieť ešte... Čo to nejde? Musím si ešte spraviť, takže... Tak. Som sa pobedila. Tak. Dobre, tak. Dobre, máme 12. Tak. Sem pridáme. Tam ten sa mal zničiť. Čím to tu nejde? Aha, lebo oprečenie. Nejde mi to tam dať, lebo oprečenie. Tak, som tam. Tak. Dobre. Potom ešte mi teda napíšte do komentára, že čo by som teda mala ešte k tomu spraviť. Lebo absolútne ma nič nenapadá. Niekto mi musel vykradnúť veci. Lebo som tu mala iron. Áno. Niekto ma vykradol. Sakra. Vadí. Ináč potom napíšte mi aj, že či si mám spraviť resku alebo nie. Že by to bolo dobré na resku. A asi
budem chcieť, ale pre istotu mi napíšte, že či to bude dobré. Ináč, DP mi povedal, že ďalší diel že v ďalšom dieli by teda mohol byť aj on. Takže dúfam, že vás to bude baviť, že vás to zabaví a že vám to takto nebude vadiť, keď tam bude on. Ale snad nie. No choď. Neznášam, keď mi niekto ukradne veci. Hlavne to, čo ja budem potrebovať. No. Takže dnešný diel bude asi len o tomto. O tomto, že budeme robiť dolnú izbu a tak. To bude ako keby taká pivnička alebo niečo také a dám si sem čestky. A idem sa loknúť dvere, aby sa mi sem nemohli dostať. Na tomto serveri sa nedá loknúť. Ale pôjdem ďalší Minecraft, bude teda aj na serveru Minery a budem tam aj s DPim a myslím, že bude to dobrý. Bude zábavný, lebo s DPim je taká sranda, že to ani neuveríte. Dobre. Takto. Keď chcete, tak si pozrite aj DPho videá, sú veľmi zábavné. Určite vás pobavia. Tak. Myslím, že takto to bude dobré, lebo aby sme tu mali viacej priestoru. No tak by to mohlo byť. Tak. Hlavne. Musím si ísť dať jedlo. Ale určite mi je tu, no mám tu ten flash. Akurát ten si môžem dať. Si budem pravdepodobne opýta, ale to nevadí. Aspoň niečo. Dobre, 2 srdiečka ma nezabijú. Tam si dáme sklo a dovnútra si dáme čestky. Sklo si zatiaľ dáme čestky. No choď. No. Dobre, tak toto by bolo na dnešný diel všetko. Ďalší diel Minecraftu som povedala, čo v ňom bude s DPim a server Minery. A dúfam, že sa vám video páčilo. Tak dajte like. A nie dislike. Like. Tak sa majte. Vidíme sa na budúce ďalšom Minecrafte alebo nejakom inom videu. A nezabudnite rokovať. Čaute.